Ahojte kamaráti, ja sme live. Srdečne vás vítam. A kým si tu takto popripájame, ja si rýchlo pripravím difúzer. Šiminím tento mesiac ako OnGuard. OnGuard som už začala vlastne v auguste. A tesne pred koncom augusta. Ahoj Danielka, keď som vedela, že proste už sa chystá to, čo robilo okolo školy. A taktiež my máme nádherný doplnok v softgelkovej forme, kde je OnGuard Plus. A tam je plus, kde je oregano, black pepper a melisa. A to značí extra, ahoj Danielka, tak som rada, že ťa vidím. A extra, taký boost tých esenciálnych olejov na podporu imunitného systému. A dnes je druhý deň, čo deti išli do školy a už Ester kamoška chýbala. A chýbala taktiež, vlastne ešte bola minulý týždeň u nás na sleepover. A nezabudujeme na fakt, že mali sme 6 týždňov a na Slovensku 8 týždňov, keď nie ešte viacej, intenzívneho voľného času, keď sme prázdninovali naplno. A tie deti a taktiež my dospeláci ku koncu tohoto obdobia sme už z toho všetkého unavení. A keď sme unavení, naše emócie sú priamo ovplyvňujú naše fyzické zdravie a koľkokrát práve teraz ochorieme. A preto ja som bola zvedavá, že som zvedavá, koľky už dneska prídu do tej školy. Že či ich budú viac chýbať alebo nie. Alebo dajte mi aj vy vedieť, či poznáte už veľa detí, ktorí vlastne to už ako keby vzdali a sú doma na Marotke. Na Slovensku je to kúsok iné. Tam máte necielenú Marotku, nemarotku alebo domáce učenie práve skrz tých útokov, ktoré na Slovensku sú. Takže, ale poďme k téme. Táto téma, ktorú som si zvolila práve dnes, minulý týždeň 41 teploty. A prečo? Vy ste prišli z dovolenky, Danielka, a presne ten stres. Musel sa rozlúčiť s babkou, s detkou, mali proste taktiež na letisku, kde čo moro, hej. Takže bohužiaľ bol náchylnejší, čo to pochytiť. Takže to je veľmi nepríjemné, ale dneska je už škole a to je dôležité. Takže dnešná téma detox je z môjho pohľadu jedna tá najdôležitejšia. Pre tých, ktorí viete, neviete, alebo ma sledujete tu dlhšie alebo kratšie, moji rodičia, ja len dúfam, že ak si teraz si ide po loptičku, takže to tu nestratí, neshodí. A moji rodičia, aj moji starí rodičia, proste umreli, alebo respektíve ochoreli a následne umreli na autoimunitné ochorenie. A samozrejme, keď sa to jedná o tak veľmi blízkych ľudí, tak človeka to nejakým spôsobom automaticky musí zmeniť. Musí zmeniť to nejaký pohľad. Ja som si dávala XY otázok, ešte keď moja mamka prvýkrát ochorela, ona si ich dávala taktiež, že prečo ja? A mnohokrát, keď si dávame otázky, odpovede dostaneme a mnohokrát, keď po tých otázkach ako keby nepatráme, tak ono tie odpovede neprídu už aj z dôvodu, že nás tá naša nevedomosť chráni a ľahšie nám pomáha žiť, hej? Ale ja som si tie otázky dávala a začala som pátrať, začala som bádať, začala som veľa čítať. Dá sa povedať, od narodenia mojej dcery, posledný krát, čo som Bellatriu knižku otvorila, bolo v pôrodnici. A tam som dočítala svoju poslednú knihu a Bellatriu som odtedy v rukách nemala. A čítam každý deň. Sú to hrubé knihy, sú to
tenké knihy, sú to e-knihy, sú to články, sú to, počúvam podcasty, ale keď to robím kontinuálne 9 rokov každý deň, tak proste mnoho vecí sa na človeka nalepí a začne dávať zmysel. A vlastne, keď som tým, že som bola dlhodobo dojčica mamina, tak ja som tie detoxy, vedela som, že chcem robiť, ale nejako som ich nerobila, alebo robila som ich len čiastočne. Až potom, keď už tým, že Esterka sa dojčila, neviem, 6 rokov, tak ja už som ku koncu robila tie detoxy, ale tak poslabšie. A čím ďalej som ich robila, lebo ja som ich robila potom pravidelnejšie, tým som sa ich šperkovala. Učila som sa ich. Začala som ich preciťovať. Začala som preciťovať tú potrebu. To, čo to vo mne robí. Ja som a postupne som si vytvorila svoju takú rutinu. A už niekoľko rokov robím tie detoxy každé 3 mesiace. 3 mesiace, 3-krát do roka ich robím. Hej? Aby bolo jasné. No a teraz ten nasledujúci detox bude v októbri, 1. októbra. A taktiež vlastne teraz je tá fáza toho prípravná fáza na ten detox. A mnohým píšete, že vy detox robíte, ale robíte ho inakšie. A v princípe to je úplne jedno, ako ho robíme, ale tým, že už vedomo sa staráme o naše telo, že nás to zaujíma a že ten detox chceme nejakým spôsobom nášmu telu pomôcť, tak je to za mňa úplne všetky palce hore a je to super. Ale časom, keď ich budete vyrobiť aj postupne a vy sami, tak budete sa zamýšľať nad otázkami, OK, čo tým detoxom potrebujem dosiahnuť. A prvá otázka možno bude, prečo ten detox a čo je to ten detox, a čo chcem ním dosiahnuť, ako sa potrebujem cítiť, alebo keď už som veľmi zle na tom, tak prečo práve detox a vôbec ja potrebujem detox, však detox je blbosť, však detox, mám na to orgány, mám na to systémy, ktoré v tele robia, tieto veci očisťujú. A to sú otázky prvotné, ktoré si my potrebujeme dať. Z môjho pohľadu, ja si myslím, že detox potrebujeme úplne každý. A to je úplne jedno, že či sme tehotné, že či sme dojčiace, že či sme dospeláci, že či sme deti, že či sme starí, mladí. Len samozrejme, každého potrebujeme trošku prispôsobiť svojmu stavu, svojmu veku, svojmu zdravotnému stavu. Proste Tam je dôležité trošku to obmeniť. A ja keď som začala robiť tie detoxy, tak tým, že z môjho pohľadu to potrebuje úplne každý, tak ja som chcela, ja som mala takú vnútornú potrebu napísať knižku, kde zhrniem všetky tie informácie, ktoré časom ku mne prichádzali a kde by som mohla vlastne zdetoxovať, alebo to vedome, podvedome, nevedome, celú rodinu. Čiže či už sa to jedná, či už sme tehotné, alebo ako hovorím, všetky deti a tak ďalej, každý jeden potrebuje detox. Keby deti nepotrebovali detox, nič len mi vypla rúra, tak Roxy už a keby deti nepotrebovali detox, deti by neboli choré. Deti by neumierali na autoimunitné ochorenia. Prečo deti umierajú na autoimunitné ochorenia? Keď v tele funguje harmónia, ahoj Anetka, keď v tele funguje harmónia a všetko v tele funguje ako má, všetky tie procesy, či už sú to na bunkovej úrovni, systémovej úrovni, systémových úrovni, tak nemá ako nejaká choroba nejakým spôsobom sa prejaviť. Keď všetko funguje, ak niečo nefunguje, tak sa prejaví. A keď si vezmeme fakt, naše deti sa rodia s x, y, desiatkami až stovkami druhou toxínov, ktoré boli u množstvo malých babetiek merané z pupočníkovej krvi. Tým pádom
deti sa už rodia s množstvo toxínami, plastami a neviem akými látkami v tele. Na základe toho, z môjho pohľadu, ich potrebujeme absolútne všetci. Taktiež tehotné ženy. Ja neviem, ja som bola tehotná len pred 9-10 rokmi, sterka má 9 rokov, hej. Čiže to nie je až tak dlho. A práve v tom období všetci mi hovorili, teraz si dožíč, teraz môžeš všetko papať, teraz nemusíš sa dívať na žiadne kalórie. A pritom opak je pravdou. Kedy, keď nie v tom najkrehkejšom období, keď je žena tehotná, keď čaká bábetko, keď odovzdáva všetko to potrebné pre to bábetko, tak vtedy si má dovoliť McDonald's a všetky tie ultra sprocesované potraviny, ktoré koľkokrát s potravinami nemajú absolútne nič spoločné. A vtedy práve naopak. Hej? A preto tá moja kniha je cielená a braná aj, čo sa týka aj tehotných, aj malých detí, aj starších ľudí, aj ľudí v produktívnom veku, že tam si nájdeme v tej knižke absolútne pre všetkých. Tento program je určený, alebo respektíve má súvis s dotera programom, detox programom. Dotera má krásne vyšperkovaný 30-dňový detox program, ktorý má tri fázy, a ktorý má vlastne fázu, kde doplňame, aby naše telo malo silu čistiť. V tej strednej fáze čistíme, hej? A v tej poslednej fáze nahradzujeme všetko to, čo sme vyčistili. Najprv sme doplňali, aby sme mali silu, potom sme vyčistili a následne my musíme doplniť, aby proste všetko začalo fungovať v harmonii. Ale je to len 30-dňový program. A preto ja stále rozprávam o tej kontinuite a veľmi je dôležité to robiť častejšie. A ja, to už budete vidieť, že časom každý a jeden detox budete vnímať inakšie, budete sa inak cítiť, budete inak všetko vnímať, alebo hlavne to budete cítiť aj na svojom fyzickom tele, lebo čím ďalej to budeme opakovať, tým stále menej a menej čistenia tam bude. A to je krásne, že keď robíme my ako ženy, ako matky, ten detox, tak vlastne v tej knižke som dala celý ten detox, alebo taký jeden chapter pre deti, ako môžeme aj tým deťom pomôcť. Samozrejme, oni nemôžu užívať doplnky ako my, hej? Ale môžu XY iných vecí. Tam sú tie návody, hej? A taktiež, ja som tú knižku napísala a ja absolútne nie som technická. Ja sa fakt, že učím, dá sa povedať, že zdokonalujem, stále mi to ide viac, ale ide to veľmi pomaly. Tým, že aj ten vek je tam, ako je, tak tie technické veci, pre mňa to nie je nejaká lahôdka, ktorá ma veľmi baví. Začína ma viac a viac, ale proste viem, že tam stále bude priestor na zdokonalenie. A preto som vďačná, že mám okolo seba ľudí, ktorí mi vedia pomôcť. A Danielka tým, že aj pracuje vo svojom fachu, akom pracuje, tak ona mi to dala do fakt krásnej podoby. Takže ja sa veľmi teším. Ale tým, že mi to dala do tej podoby, do tej podoby do toho 21. storočia, tak niektoré veci boli vyňaté. Ale to absolútne nevadí, lebo o čo mi ide, ja chcem, aby sprievodnou skupinou toho e-booku bola skupina. Lebo my si môžeme niečo kúpiť, kúpime si knižku celú, ju naštudujeme, áno, vieme, ale nám chýba, ale niečo tam stále bude chýbať v tom detoxe. A stále bude, Ježiš Maria, robím toto dobre, nemám sa koho spýtať tým, že si knižku kúpim, koho sa spýtam. No, môžem sa spýtať kývadla alebo niekde niekoho, ale či mi aj odpovie, to nevieme. A preto ja som to chcela spojiť s Facebookovou skupinou, kde budeme mať XY ďalších vecí.
XY informácií, ktoré nie sú aj jedna v knižke, ktoré sa automaticky doplňujú, lebo tak, ako ide život, tak prichádzajú aj nové poznatky, nové pointy, nové veci. Taktiež je veľmi dôležité, a to hlavne práve pri tých deťoch, aj pri tých tehulkách, aj pri tých, ktorí ten program nemôžu plne kombinovať s doplnkami, tak tam je veľmi dôležitá stráva, tam je vždycky, a ja hlavne ten detox vnímam nielen po tej fyzickej stránke, lebo tak ako život nesmieme, alebo nemôžeme, alebo nemá zmysel, hoď by sme ako chceli vnímať len po tej fyzickej stránke, ak nepochopíme tú emocionálnu podstavu tú samej seba, z života akého takého, veci, ktoré sa dejú okolo nás, situácie, rôzne postrehy, rôzne veci okolo, tak fyzično ide do prdele, hej. Čiže ja vždy hovorím, že náš emocionálny stav je vždy nadriadené naše fyzické telo. Vždy tak by bolo, vždy tak je a vždy tak bude. Vždy, keď sa nejakým spôsobom sme smutní, sme nešťastní, sme zlomení, sme nejakým spôsobom unavení, vyprahnutí, vystresovaní, vyšťavení, tak naše fyzické telo dá nám veľmi rýchlo znať, že aha, ty potrebuješ oddych. A tým pádom to fyzické telo ide do bodu, kde sa stopne a kde nepríde niečo zo zdravotného pohľadu. Keď tú imunitu sme mali dlhodobo veľmi dobre, tak to príde možno nejaká nádcha chrípka, možno nejaké bolenie uši, keď niečo nechceme počuť, lebo psychosomatika tam krásne funguje, alebo zápal spojiviek, alebo niečo také. Alebo keď je to už dlhodobo neošetrené, tak potom môžu prísť ďalšie a ďalšie ťažkosti v podobu rôznych autoimunitných ochorení. A tu si musíme uvedomiť jednu dôležitú vec. Ak my budeme ignorovať svoje telo, svoje potreby a ochorieme, tak tam je už prúser, lebo každá jedna choroba, ktorá sa nás dotkne, a to je jedno na akej úrovni, a aká náročná alebo aká škaredá je tá choroba, nás zastaví. Nebudeme môcť sa hrať s našimi deťmi, nebudeme môcť sa o nich starať, variť, upratovať, nebudeme môcť sa starať alebo sa stretávať s našimi priateľmi, nebudeme môcť, proste budeme na oštaru rodiny, a nebudeme môcť chodiť do práce a ten príjem, ktorý sme prinášali do tej rodiny, tam už nebude. A tu si musíme uvedomiť, že či sme pripravení niečo také zvládať, alebo radšej tu a teraz, v tom aktívnom našom veku, sa budeme starať o naše zdravie. A ako sa môžeme starať o naše zdravie? Takže môžeme pravidelne sa o naše telo vedome starať. A pri vedomom staraní ruka ide o vedomé čistenie svojich buniek, tissues, orgánov, proste všetko, čo tvorí naše telo. A keď budeme krásne čistiť, tak teraz poďme k tomu programu. Mnohí hovoríte, no ja si čistím, ale nečistím si s doplnkami. To je fajn, ty si môžeš čistiť bez doplnkov, ale ty musíš si byť vedomá, keď sa čistíš s travou, alebo si robíš hladovky, tak tam si musíš aj sama, hej, uvedomiť, že akou stravou, aká kvalita tej stravy by mala byť, čo tá strava v našom tele chce vie dosiahnuť, ako tá strava musí byť spracovaná a skombinovaná s niečím, aby to bolo účinnejšie na to, alebo ono, potrebujeme to cieliť. Taktiež, OK, som v tomto zdravotnom stave, je napríklad hladovka pre mňa dobrá, alebo radšej nie? Lebo aj ako ide veda,
tak aj tu sú rôzne nadhľady, ale rôzne názory, že čo by sa malo, nemalo, že tá hladovka sa zistilo, že nie je úplne najlepšia pre XY ľudí a že keď robíme aj hladovku alebo robíme juicing, že robíme tie odšťavujeme, tak aspoň 2-3 krát do týždňa, aby sa podával proteínový proteín, alebo ako makroživina potrebujeme pre naše telo, pre náš building blocks, hej. Čiže tam by sme si mali uvedomiť, hej, a naštudovať si taktiež, čo chceme riešiť. Plesne, parazity, patogény a rôzne iné veci, ktoré v tele nepatria, robia a zlotu. A vie nám to naše jedlo nejakým spôsobom ošetriť a zneškodniť? Pre množstvo vecí potrebujeme silnejších hráčov. A to sa mi páči v dotere, že má rôzne kombinácie bylín a esenciálnych olejov, ktoré cieľene podporujú to, čo my potrebujeme prečistiť. Čiže podporiť si funkciu pečenia a prečistiť si a podporiť ju a následne ďalšie orgány a systémy v našom tele. A je to krásne krok ruka v ruke s tým procesom. Čiže esenciálne oleje, keď si vezmeme, čo sú to? Sú to chemické zložky, chemické zložky, ktoré samo priamo chránia tú danú jednu rastlinku. Chemické zložky, ktoré sú obsiahnuté v tom danom esenciálnom oleji, priamo pôsobia a cieľene zneškodňujú a podporujú to či ono. A teraz opäť, ja keď idem do toho čistenia, tak ja trošku idem do toho už hlbšie. A mňa veľmi baví sa hrať s tým detoxom a hrať sa s mojimi pocitmi a hrať sa s tým, čo cítim a ako to celé vnímam. A keď som v tej prvej fáze, tak tiež idem s mojim cyklom. Lebo aj to, všetko je cyklus, hej? Keď si vezmeme, toto je 30-dňový cyklus. Potom je môj ženský, menštruačný cyklus. Potom je cirkadiálny cyklus. Potom máme iný cyklus, hej? A všetky tieto nejakým spôsobom môžeme dať a sklbiť do jedného klbka. Lebo ja som si stále myslela, že v ideálnom svete ja začínam toho prvého, teda aj skrz toho, že ideme to skupinovo, tak aby to celé dávalo zmysel a že by sme to mali začať vlastne s tou menštruáciou v tom mojom zimnom období. Ale potom som si pomyslela, je úplne jedno, lebo my ideme cyklom, čiže my sa dostaneme s každým cyklom do nejakého iného bodu, ktorý potrebujeme podporiť. Čiže je jedno v princípe, v ktorom období sa nachádzame, len počúvajme to naše telo. Čiže ja začínam to prvého. Ja viem, že toho prvého budem v období okolo jary. A v jari všetko začína. Čiže tým pádom ja si viem to aj viem aj z toho pohľadu si to viac nacítiť. Kde sa hoď v tom detoxovom programe budeme viac doplňať na začiatku, tak ja budem doplňať, ale zároveň a môžem byť aj kreatívna, hej, zároveň ako v jari, hej, môžeme až, ahoj Evička, môžeme až tak kvitnúť, nám idú všetky tieto myšlienky a nápady a vieme vedome, hej, že okej, som v tej fáze toho čistenia, toho doplňovania, tak urobím si také jedlo, hen také jedlo. V tom programe 10-dňovom vedome, to je dôležité, aby sme vedome si pozreli náš jedálny lístok. A tým, že všetko robíme vedome, tak nám to ani nedá, že ísť nejaké do reštaurácií. Ja v tomto mesiaci nechodím ani po reštauráciách. Keď idem do reštaurácií, tak nechodím do reštaurácií. Že keď idem, no snažím sa nechodiť vôbec ani do reštaurácií.
keď tak idem skôr na kávičku, ja som kavičkárka, to je jediné, čo stále ešte, kávu by sme v princípe tiež mali odstraňovať. Ale každý z nás len urobí to, čo je na tej jeho úrovni možné, hej? Čiže tiež sa nejdeme teraz bičovať a Ježiš Mária, toto by som nemala a teraz naša myšlienka nám vyšle signál, že ja som zlá, toto, všetky tie negatívne myšlienky zbytočne si potom znižujeme vibráciu, frekvenciu. Čiže keď ideme niekde do reštaurácie, dajme si tam niečo, ale v každom prípade najlepšie, ak tam nebudeme chodiť, ja si povieme, aspoň pošetríme, hej. A radšej si dáme ako za odmenu, že niekde do reštaurácie nie je niečo hrozné, ale skôr niečo také zdravšie si môžeme dať. Keď chodíme napríklad stravujeme sa po reštauráciách, tie na Slovensku vy tu máte také dosť bežné, že chodíte do reštaurácií cez obedy, tak možno aj pre teba tu je taká, že teraz ten čas, ten mesiac venujem sama sebe a začnem si vedome pripravovať jedlo, lebo keď my si pripravujeme jedlo, my do toho jedla dávame nielen svoju energiu, lásku, svoje vibrácie, to jedlo sa nám v tele úplne inak nejakým spôsobom bude spracovávať ako jedlo, ktoré bolo vyrobené alebo spracované alebo pripravené nejakou nervóznou kuchárkou, ktorú nasrdil manžel predtým alebo dal kopačky partner alebo čokoľvek. A to jedlo jeme len čisto pre výživu svojho tela. Ale my chceme aj jedlom vyživiť svojho ducha, aj svoje telo. A esenciálne oleje, doplnky, taktiež tam je život. Tam je život, to je duša toho danej rastlinky, danej kvetinky. Už záleží od toho, z ktorej časti to je. A aj tá sa správa k tomu telu trošku inakšie. Takže mňa teší tie tri fázy taktiež aj porozdeľovať. A keby ste teda chceli ísť so mnou do toho programu, tak ja budem doplňať nielen, aby sme chápali, čo ideme robiť, ale taktiež, aby sme si mohli aj z iného pohľadu doplniť ten detox, aj sprítomne skrášliť. A hlavne, o čo mne v tom detoxe ide? O to, aby sme si z toho detoxu vytvorili návyky, ktoré následne si udržiavame počas ďalších a ďalších mesiacov. Keď príde ten ďalší detox, tak si do toho vezmeme ďalšie a ten život a ten pohľad a ten nadhľad bude úplne niekde inde. A mne toto sa veľmi páči a taktiež ja osobne za seba vždy zdokonalujem svoje detoxy. Tento mesiac a na budúci mesiac teda bude pre mňa veľkým, veľkým, veľkým challengeom robiť tento detox, lebo nebudem mať kuchyňu. A preto možno budem aj výzva pre vás, že sa to dá aj bez kuchyne, lebo ja viem, že sa to dá a ja viem, že ma to bude stáť o mnoho viacej námahy, ale čo by som pre svoje telo neurobila? Nik nie je zodpovedný za moje telo, za moje myšlienky, za moje slova, za moje neviem čo, iba ja. Ja sama. A preto ja sama sa musím starať o seba. Ja sama si to musím zobrať. A ja napríklad, aj čo sa týka tých doplnkov, aj čo sa týka toho jedla, tým, že ja si to pripravím, hoď môj manžel, ako on pre ňoho to nie je nejakým spôsobom dôležité, alebo pre Ester, tak je automaticky sa starám aj o nich, hej? Čiže keď ja idem na detox, tak ja dávam aj im viacej tých vecí, hej? Aj oni jedia v princípe zdravšie a jedlá, ktoré by možno nejedli za normálnych okolností. A robia aktivity, ktoré možno za normálnych okolností tiež nerobíme. Čiže ak
si sama v svojej rodine, tak ako ja, a tvoja rodina nie je nastavená úplne na tvoju vlnu, tak to nevadí. Ty si choď po svojom a oni sa časom pridajú. A keď sa nepridajú, tak ty im to tak rob, že by proste nejakým spôsobom aspoň nefrflali. Hej? A ja napríklad rozdeľujem stále doplnky každý večer a ja vždycky prihodím to, čo robím aj sebe, tak prihodím aj Jurajovi. A ani nevie a to pekne je. Čiže aspoň po tej doplnkovej fáze to má. OK, hoď nerobí XY iných vecí, čo by mal a čo by som si želala, že by robil, ale to už je on zodpovedný za svoje zdravie, ako som pred chvíľou povedala, ale aspoň má tú výživu a to potrebné, čo v tom danom procese je, čo mám aj ja. A čo sa týka Ester, tak tam si taktiež dávame rôzne masáže, môžeme si to potom kombinovať taktiež ešte aj s symfóniou buniek. Tu si môžeme nastaviť už o mnoho skôr, aj kľudne aj teraz. Ja som to chcela robiť od septembra, ale nejakým spôsobom som to nezvládla, ale možno si to nastavím od budúceho týždňa. Bude to celkom fajn, keďže budeme robiť tú kuchyňu a bude to aj po emocionálnej stránke veľmi, veľmi ťažké. Predstavte si, že nemáte práčku, že nemáte rúru, že nemáte... Ako ja budem mať rúru, ale keďže mám tú inú, hej. Ale taký obyčajný kuchynský dres a umývanie riadov. No neviem si to ešte stále veľmi predstaviť, ale realita príde za chvíľku. Takže... chcem tým povedať, že keď chcete, tak na www.lenka.capo, tu v angličtine si hovorím capo, tak .com, tak tam už si môžete aj ten e-book kúpiť. A potom mi určite dajte vedieť, ja neviem, či je to priamo linknuté s tou skupinou alebo nie. A ja vás pridám do facebookovej skupiny, kde spoločne od 1. októbra začneme a ja určite už začnem pár dní predtým, aby sme sa nastavili. A budem robiť videá, budem robiť posty, a budeme si variť, budeme sa spoločne inšpirovať, motivovať, pozbudzovať, a aby sme to celé, aby sme vedeli a mali takú ľahší priebeh a aj zvládnuť rôzne prekážky. Možno sa nebudeme cítiť tak, ako by sme sa cítili dobre. Tam to môžeme všetko prekonzultovať a jedno s druhým. Takže to je moja ponuka pre vás a moje prečo ja sa starám proaktívne o moje zdravie a práve cez tento spôsob očistí si čistím. Lebo keď si vezmeme, keď mám čistý organizmus, keď v ňom nič nejakým spôsobom nehaprá, tak nie je dôvod, prečo by bol chorý, keď je silný. Hej? Ale keď už nejakým spôsobom sa oslabí, rovnako ako v prírode, hej? Keď sa oslabí, tak telo je náchylnejšie, či už na hociaký patogén, alebo vtedy sa môžu, keď je veľa plesní, alebo veľa parazitov, alebo veľa proste tých vecí, ktoré v tele nerobia dobre, tak... potom následne môžu prísť ťažkosti. A keď si vezmeme, že žijeme v dobe, dneska akurát v takej ďalšej skupine, čo je aprikot, mandľové semiačka, kde je veľmi, veľmi vysoký alebo super podiel vitamínu B17, ktorý je veľmi vysoko karcinogénny, tak dala jedna žena taký príspevok, že jej ocino akurát zomrel pred 3 dňami a že proste neexistuje, že nejaká cure, že nejaká liečba na tieto choroby nie sú, lebo že existujú a že vôbec toto B17, že to je podvod a že prečo sa to nedieje u zvierat napríklad. A tam práve naša žena vravela, prečo by sa to nedialo u zvierat.
u zvierat, čo sa týka je rovnako rakovinová pandémia, dá sa povedať, kde jeden z dvoch psíkov nad 10 rokov tú rakovinu má a jeden zo štyroch psíkov do 10 rokov rakovinu má. Takže keď si myslíme, že u zvieratiek sa to nedieje, rozprávajme sa so svojimi veterinármi a zistíme, že tam je to rovnako. A preto nepodceňujme ani zdravie psíkov. Aj preto ja veľa aj zdieľam, ako sa starám o Roxy, ako ju krmím, čo jej dávam, čo jej nedávam. A je to veľmi dôležité, ja to vidím, ako a v akej kondícii je Roxy, keď pozorujem psíkov v jej veku iných. Takže či sú to zvieratka, či sú to dospeláci, či sú to malé deti, či sme žltí, či sme strieborní, čierni alebo fialoví, alebo modrí, alebo starí, alebo mladí. Proste staráme sa o naše telo a pravidelne ho čistíme. Takže toľko za mňa. Keď máte nejaké otázky, kľudne mi napíšte. Ak by ste chceli ísť do toho programu na www.lenkatka.com, ak ste v našom týme, tam je veľká zľava, takže kľudne to už napíš mne, potom kľudne so mnou to prediskutujeme. A taktiež, keď ešte nemáš účet otvorený, tak ti veľmi rada pomôžem s Detox Kitom, si môžeš otvoriť účet a následne prístup do tej skupiny máš za zľavenú cenu. Cenu som dala 59,99. Ja si myslím, že to nie je cena, ktorá je šialene veľká. Je to cena priamo aj e-booku, aj skupiny, ktorá tam ostane na veky vekov. Amen. A pre našu skupinu je to 40 libier. Alebo 39,99. Takže a mnohí máte to zadarmo, aby viete. A to je v tej skupinách, v našich VIP skupinách, kde som dala echo XY mesiacov dozadu. Čiže toľko za mňa. Ahojte.